Tak, príprava balóna na štart, na dlhý prelet ponad Slovensko. Hodín. Balón pripravený na štart. Počasie jak víno. Ahojte. Tomáš, všetko nachystané, nič nechýba? Ideme na to! Konečne sa podarilo, konečne. Ešte sa nepodarilo nič. Ale už podarilo, že letíme. 3 metre už stúpaš. Tak môžeš takto, hej, ale... Taký opár brutálny. Už sa to rozbieha? No, tak. 20. Málo. 90. Presne jeme. Východ? Na východ. No, tak to pôjdeme cez Žilinu. Lenže Žiline sa musíme hlásiť, chalani. Však sa budeme. No, zavolaj do školy. Že či sa na teba nepýtali. Že kde si? Keď budeme na Dubnicu, tak ich zavolám. Juro mi volal, Brezan, ale už sa nedá dovolať. Tak som ho chcel pozdraviť, že idem prekonať jeho rekord. Čo má aký rekord? On má 96 km dozvolené. 43. Už máme 7 kilometrov preleteť. Ešte 93. Halani, to máme za 2 hodiny. To máme prekonané, však pozri. No ešte poď vyššie. 42,4. No už máme 5000 stôp, to je dobré. A to koľko? Do 8000? Do 6. Do 6? Ale môžeš aj 7, aj 8. Oficiálne. A tam je homolka. Ty, to je nádhera. Tam je Valašská Bela. Hen tie paneláky, to je Valašská Bela pod tými mrakmi. Jak nie je teplo, to neuveriteľné. To slnko palí jak hovado. Valašská Bela. Pod nami je Valašská Bela. Áno, Valašská Bela a Jano, hen tam vidíš tie one, tam som pristal. To som sa... Vidíš tie také pásy? Tak no, Tam som pristal. v Číne, tie kaskády na ryžu. No, tak medzi nimi. No chalani, ale my sa pripravme na to témačko. No, za chvíľu sme tam, no.
Koľko máme vykúrených fľaš? Tam je prázdna. Nie. Z tej strany som nekúril. Vôbec? Minimum spotreba plynu, a do večera môžeme letieť. Káni, táto je poďme budeme pristávať. 2405 metrov. Nevadí. Na Ukrajine pristaneme. Schengen. A daj tam aj alt. Je 7000. No, 7000 a na alt ho daj. Ešte. Tak. No. Kde je antena? Tu. To čo znamená 7000? 7000 je skôr. A alt, že vysiela aj našu výšku. To však ale on nevie, kto. Bude vidieť ale... objekt a výšku. Nemali by sme Však- sa zaregistrovať. Máme fix, naladené, bod a môžeme leteť, pokiaľ sme do 8000 stôp. Len bacha na tie prevodné výšky. Vieš? Chalani, ale aby sme nešli na Donovali. Neletíme. Tu ideme v Poprade sadať. Nemali by sme prepočítať palivo. Na koľko hodín, Asi by sme mali. že? Čo keď nás to zobere po hrebení? No veď, to. Ale ja si myslím, že bude dosť, ale dobre. Takže Máme jednu prázdnu, jednu úplne prázdnu neukazuje, ani táto ešte neukazuje. a letíme ako dlho? Letíme hodinu 20. Hodinu 20 a minuli sme, povedzme v priemere dve fľaše. dve fľaše, Dve fľaše sme minuli zo styk, čiže máme na, povedzme hodina a pol, čiže za hodinu a pol sme minuli dve fľaše. Ešte máme 6. Ešte máme 6, čiže ešte 6. Čiže ešte môžeme... 4,5 hodiny. 4,5 hodiny. Máme na 4,5 hodiny. Za 4,5 hodiny letu rýchlosťou... km, to je 160, 180 km. Turčianskej doline, one, Budíš alebo také čosi. Takže teraz sme kde? Teraz sme... Horná Štúbňa, Koľko to sú jaké mračiska. parádne. To je veľká fatra. Tak Juro bol taký nešťastný z toho. Hej. Jak sa vám to podarí? Dobre chalani, sliať radar. No. Lete. Okamžite na pristáte, leteli ste Miginy tu C-čku, bez spojenia. Matúš mal včera normálne otvorený tento ventil asi, aby mu išli naraz obidva. Teraz už to môžeš vyrovnať. Robí sa na to. Len to je nový balónik tam, ľahko prekúriš. To keď sa dostaneme do Prešova, to bude história. No hej. Nie, že to potom vymážeš z tej GPS-ky, treba to stiahnuť do počítača. Máš kábel? Mám kábel, ale ešte som to v živote nerobil. Uchovače. Čo? Uchováme všetko. No? Tak, aj prepočty, aj tak no. Pre žiakov, vieš, pri výcviku. Navigačná príprava, keď bude, tak Však už nebudú môžeme žiaci. No už nebudú, a ešte tento. Ešte tento. Čakaj, jak to babka hovorí. Smravlák. Jak sa hnevá ten mrak, úplne sa tak
Že? Čerti. To on sa si dvíha na to prekážkou, čo? Hej, aj ho dvihlo, aj sú také, no, natiahnuté od tých kopcov, no. To sú Donovali, nie? Hento. Však ja si myslím, že to nemá byť čo iné. Ideme presne Banská Bystrica. Sever Banskej Bystrice. Áno, tu je tá križovatka, to ide na Harmanec, chalani. 100 kurz. Toto je cesta na Donovali, na Ružomberok, tam vzadu je Ružomberok, podľa mňa, nie? No a tuto to ide doľava na Harmanec, na Turiec. Vieš? No, asi tak. Tu je veľké stredisko. Nádhera. Čo to je hento tie budovy? Chalani, hento. Toto. Tiež nejaké stredisko? Ty vole. Jak sa trháte? Preleteli veľkú fatru. No. Priamo prenoska. Veľká fatra. To je veľká fatra toto, chalani. Tu je cesta. Vieš, jak musí hen tam v tej doline, jaké tam musia byť oné strihy a No. motory. Koľkokrát to Trenčína trepeme tam, aby sme preleteli 5 km. Čo? Že koľkokrát ideme z Trenčína do Ružomberka 5 km leťamo, do Banskej, 10. Teraz si prileteli. Donovali, ale tie Donovali sú bližšie od Ružomberka. Ale minieme tie nízke Tatry, to je dobre. Ale nebol by problém to preleteť. Že? Nebol by problém. To sú nízke, no. To sú nízke, no. Teraz zapojíme túto fľašu, kde je plynná fáza, či nie? Či rovno preskočíme ju sem? Preskočíme sem. Že plná? A na ním 40 km, podľa nejakú mapu. Možno nie sme v tej správnej vlne. 60. Čo to spravilo, ten vlak s Hreskom, s balíkom čipsov. Vidíme Banskú Bystricu, ktorú sme práve preleteli. Stráty na palube. To si zorieme na nohníkov. Expedícia. Na čo ste to kupovali? Expedícia pod Hruškou. Balón tým. Čo je? Čo hovorí? Už keď máme túto hladinu, tak sa dobre kúri. 82 stupňov, chalani, už je vidieť, že ubudol plyn. 82. Ale tu je niekde ten čierny balok, toto musíme preletieť, tu sú hory jak hovado. Čierny balok. A však to preletíme. No, za 2 hodiny dáme, aj keď nechceme. Čo, budeme? Ešte dá jeden. Tak aby 5 litrov, 4. Sleduj si toto a podľa toho. Toto je tu v pohode, tu je pristávaček milión. No tu máte železiarne Podbrezová, toto. Toto je Podbrezová, hej, toto malé. Toto, čo vidíte. No, to je... Tam sme boli v tých železiarniach. Tam sa taví to železo. A hento je nová fabrika, tam sme boli na exkurzii. To je... Tam už valcujú. No. Tam majú ten šrot. Áno, tam je ten šrot, no. No a hore
sú Tále, Bystra a hento je Chopok. Pod tým mrakom. Sneh je tam, vidíte? To je Chopok. A hej, tam už sú vysoké chalani. Je tam vzadu. No, sú vidieť- aha, tam sú vidieť vysoké, hej. Hej. Áno. Tam sú vysoké Tatry, no. Chalani, kurz lepší ani nemôže byť. Úplne jak z učebnice. No, no. Jako nebol by problém preletieť aj ponad nízke Tatry, úplne v pohode. A je to pod nami. Áno? Pod nami by mala ísť cesta, čierny balón. Už nám stúpa rýchlosť, 40. Čo už ti dal niekto like? Že som to tam nedal. Jak to? Chcem tam dať aj fotky. Toto ani nebudem nikomu hovoriť takým lajkom, lebo oni mi nebudú veriť, keď im poviem, že bol som na prelete, preleteli sme 150 km z Trenčína do Košíc. No? Počuješ ma? Chcelo byť to opäť. Ja spravím chleby. Budeš taký dobrý. Ste zase hladní. Je mi zima, jak si. No však áno, fričku. ...144 chalani, kilometr. Dáme ho v pohode. Špäť. Celkový čas 3,5. 3,5 hodiny. Sila. Takú ešte nezahrali, že? Mike, rozumiem, pokračujte. Oblastné QNH 1019. Oblastné QNH 1019. A ešte by som vás žiadal informáciu o aktivite priestorov Romeo 20. Priestory sú voľné. Ďakujem. Pochválim vám aj. Teraz. Rezvúca pred nami, tam. Rozňava. No. Ale to bude zaujímavé. V tej Rožňave by sme mali sadnúť. To sa ťahá inak to sú už slovenský raj, sa mi zdá. Tras. Vieš, že končí Aj ako tam? nízke Tatry a slovenský raj, tam je Spišská Nová Ves, nie? Áno. No. Spišská bude niekde tam. Áno. Čo tu máme na piču? A už som normálne unavený človeč. Telga? Košice? 3 metre. A jaký smer? Juhozápad. Juhozápad? To je hovor. Tak to nás zobere doľava, chalani. Tak hovorím. Juhozápad. Len to už neberme vzadu, vidíš tie skaly, to už by som
sa na to vysral. Vyklesal a 300 tu. Máme ešte ďalej. Ale kam, ty vole? To je na prúser. Koľko je paliva? Ešte 3 fľaše. 3 veľké fľaše? Ja neviem, to prepočítajte. Ďaleko jak sviňa. Ja bych išiel hen tam, jak je tá fabrika, vidíš, s tým komínom. No. Pozrite, hen tam jaký smog. Nie sú tam Košice? Vidíš to? Jak je to zarezané. Hej. Ten smog, že? To je zaujímavé. To si dajte len o 2, máš to metra. Rýchlosť jak padá. 19. Vybral 50 triku. Päť hodín sme leteli. Chalani, zamávajte. Super, machri. Pristáli sme v Rakovnici. Hej, hovorili chlapci. Matúš, ak si oddychni. No. Preladíme zase mobily, presmerujeme. Ako sa to volá toto, tá dedina? Raketnica či jak? Raketnica? Nie, je tu poviem. Tak nejak. Rakovnica. Rakovnica. Dali sme to! Dali sme to. Všetci členovia výpravy, vedúci skupiny, Martin, šofér, navigátor Marek, kopiloti, ktorí sa striedali a medzi tým popíjali a jedli. A popajčievali. A prtkali. Prtkali a popeli. A pili pivo, čo?